Dámy a páni, prišiel som do parlamentu s návrhom zákona, ktorý napadla aj pani prezidentka úplne správne na ústavnom súde. Je to zákon, ktorý zabranil na Slovensku vykonávanie envirozáťaží. Envirozáťaži, čo je jedna z najväčších položiek v eurofondoch, ktoré sú vyčlenené na to, aby Slováci nemuseli piť toxickú vodu, nemuseli dýchať toxický vzduch. A vystúpilo tu práve progresívne Slovensko, ktoré povedalo, že moja chyba je, že sa zbytočne rýchlo ponáhľame s týmto niečo robiť. Včera som bol v televízii, kde sme počúvali, že Slovensko sa nehumánne správa ku kaprom na Vianoce. A odatu poslankyňa za progresívne Slovensko vystúpi. Jej nevadí, že na Slovensku mrú ľudia. 20 000 ľudí zbytočne zomrie na Slovensku kvôli týmto environmentálnym záťažiam. Im nevadí, oni chcú, drahí Slováci, aby ste umierali ešte dlhšie. Oni nechcú mať ministrov, ktorí budú niečo robiť v prospech vášho zdravia. Oni chcú, aby prepadali eurofondy. 420 miliónov eurofondov prepadlo minulý týždeň kvôli Budajovi, ktorý o tých envirozaťažiach rozprával, a neurobili nič. Ešte schválili návrh zákona, ktorý zabránil tomu, aby sme tie envirofondy mohli čerpať. Vy sa pýtate, že aké ohrozenie ekonomického charakteru, to, že teda vám nezáleží na ľudských životoch, to už nechajme bokom. Vy ste samozrejme citliví iba na také veci, ako napríklad máme tam jeden projekt teraz, dámy a páni, viete, ako znie ten projekt? Rehabilitácia bocianov. Rehabilitáciu bocianov najnovšie si vymysleli. Samozrejme, že vám to nepodpíšem. A samozrejme, že to nepodpíšem. Áno, aj vám. Môžeme si pozrieť, pán Štefunko, aj vám. Nepodpíšem, nič takéto veci nepodpíšem. Môžete si to nazývať progresívne Slovensko, ak chcete, ste sa tam všade natlačili do týchto vecí, všade. A pokiaľ ide o otázku, že či máme sa starať o zdravie občanov, ja si myslím, že to je priorita ministrov vlády Slovenskej republiky. Ak vám sú ukradnutí, nevadí. Najlepšie, keď mudrujete niekde z Bruselu ako vaši poslanci. A takže toto berte od nás, toto nás odlišuje, hej? Vám je to, tu pozrite, táto pani sa smeje dokonca, keď hovoríme o zdraví občanov Slovenskej republiky. Je veľmi dobré, pozrite s kamerami, zoberte si ju, je to nasmiech, že 20 000 ľudí tu zomiera. A teraz sa bavme teda, kde sú tie ekonomické, lebo rozumiete teda číslam, životy sú vám ukradnuté, tak číslam. Problém je, hospodársky to treba riešiť preto, pretože ja som sa to tu snažil vysvetliť. Ak čerpame eurofondy a zároveň dáte do zákona, že prikážete vlastníkom, aby zobrali svoju finančnú zodpovednosť za skladky, ktoré nespôsobili za environmentálne záťaže, ak toto urobíte, tak my máme dnes situáciu, že Európska únia nám môže zastaviť čerpanie eurofondov. Pretože my dnes žiadame Európsku úniu, aby nám preplácala niečo, čo zo zákona, aspoň formálne na papieri, majú platiť ľudia. Tak potom treba povedať, že nemáme najmenší záujem o to, aby sme čerpali eurofondy, že chcete teda, aby čo najdlhšie tu tie skladky špinavé boli, tie toxické záťaže. Zrejme len chcete sa chodiť fotiť k tým súdom na ďalších 10-20 rokov. Ale nehnevajte sa, ja som rád, že poslanci vládnej koalície sú nastavení tak, že nechcú, aby tu zbytočne ľudia týmto toxickým skladkám, týmto toxickým environmentálnym záťažiam boli vystavení. Berte to ako realitu. A pokiaľ ide o tie ekonomické hrozby, ktoré z toho vyplývajú, tak už keď vám nestačí to, že dnes nám môžu byť kedykoľvek zastavené eurofondy z pohľadu čerpania, pretože tá schéma dnes je nastavená podvodne, nemôžete na tú istú vec v teoretickej rovine čerpať z dvoch zdrojov. Takže všetkých ostatných prosím, aby ste podporili tento návrh zákona. Úplne sa stotožňujem s prezidentskou kanceláriou, ktorá nebude tiež, myslím si, proti tomu, pretože oni sami napadli ten pôvodný návrh zákona na ústavnom súde. Takže myslím si, poďme riešiť reálne veci. Ja nič nemám proti rehabilitácii bocianov, ale začneme najskôr ľuďmi. A keď budeme na Slovensku mať všade krásne zelené prostredie, čisté vody, odkanalizované obcie, budeme mať čistú vodu, tak potom riežme aj motýle, riežme čokoľvek. Myslím si, včera som dostal tú tabuľku,
75 miliónov vyšlo na takéto podobné projekty. Myslím si, že ak to pôjde do ochrany životného prostredia, z ktorého niečo budú mať aj ľudia, nebude to vôbec zle. Ďakujem. Ďakujem pekne. Žiada si k rozprave zaujať stanovisko.